Takže vítam vás pri tretej časti zo série mojich nákupov pyrotechniky a ideme rovno na to. Takže ako prvé tu máme mega petardy kúpené v Lidli, 12 kusov balení, jedna krabička 60 centov. Máme, takto vyzerajú klasicky, no už teraz majú trošku novší dizajn. Všetká pyrotechnika vyzerá trošku inak, ako ste si mohli všimnúť. Ďalej tu máme petardy Viper 1 od Klasku. Tie už mám, ale sa mi páčia, tak som si kúpil ešte jedno balenie. Kupoval som to v jednom stánku a stáli ma 4,90. Viem, je to dosť drahé, ale lacnejšie som nevidel, iba na internete, a objednávať sa mi už nechcelo. Ďalej tu máme fontány Vulkan od Pyroka, 4 kusy v balení. Každá fontána má iný efekt, výška efektu 2 metre a dĺžka efektu 18 sekúnd u každej fontány. Stáli má 4 € toto balenie. A nakoniec tu máme kompakt Crazy Monkey od Pyroka, 19 rán. Je to 30 mm a má v sebe 342 gramov, takže som zvedavý, pozeral som na ňo video a vyzerá, že to bude paráda. A ten ma stál 12 €. Takže ja vám ďakujem za pozretie si tohto videa. Ak sa vám páčilo, dajte like, ak nie dislike. Určite sa veľmi poteším odberu a vidíme sa pri ďalšom videu.